Košický samosprávny kraj sa ako subjekt krízového riadenia zapája do pomoci občanom z Ukrajiny, ktorí kvôli vojnovému konfliktu museli opustiť svoje domovy. Bezprostredne po vypuknutí bojov zriadil na hraničných priechodoch Vyšné Nemecké a Veľké Slamence humanitárne stany a taktiež prvé kontaktné body so svojimi dobrovoľníkmi. Poskytne sa im strava, poskytne sa im základné vybavenie ako deky a podobne a zároveň budú sa dozvedia o informáciách, kde sa môžu ubytovať, ako sa tam môžu dostať zadarmo. Keďže sme zriadili aj kyvadlovú dopravu a dali sme pre ukrajinských občanov vlastne cestovanie autobusmi a vlakmi zadarmo, čiže vedia sa dostať v podstate do ubytovania alebo na miesto určenia v rámci Slovenska úplne zadarmo a zároveň sa im poskytne aj právna pomoc. Aktuálne za jeden deň prekročí naše východné hranice aj vyše 12,5 tisíca vojnových migrantov a od vypuknutia konfliktu Ukrajinu opustilo už viac ako 2 milióny ľudí. Situácia je zlá. Taká tu ešte nebola. Na Vianoce, keď sú tu autá na Veľkú noc, ale toto tu ešte nebolo. Hneď po príchode na naše územie ich dobrovoľníci i organizácie vítajú teplým čajom, občerstvením či vareným jedlom. Bezprostredne za hranicou sú pripravené vyhrievané stany a ľudia ochotní pomáhať. Moji kolegovia pracujú v plnom nasadení. Naozaj robia všetko, čo môžu, čo je v ich silách. Pomáhajú ako vedia. Pomáhajú s batožinou, pomáhajú s deťmi, usmerňujú ľudí, radia im, kam môžu ísť, kde môžu hľadať pomoc, kde nájdu informácie o možnostiach dopravy, kto im prípadne vie pomôcť, aké neziskové organizácie. Z vlastnej vole, z vlastných prostriedkov nakúpili sladkosti pre deti, keksiky, cukriky, nakúpili čaje, aby mohli pomôcť, ako sa dá. Situácia je naozaj veľmi ťažká, emočne veľmi vypätá, náročná. Všetci naozaj robíme to, čo sa dá, čo je v našich silách a správame sa tak, ako keby išlo o nás, o naše rodiny. My sme prišli z Karlových Varů až z Českej republiky a vlastne čekám tady na manželku. No. My sme prišli včera ráno a ona jela vlastne až Satmanaje, což je hned u Krymu. Takže mají za sebou momentálně nějakých 1500 km přes celou Ukrajinu. No. Ve čtvrtek ráno oni vyjížděli s tím, že ona mi ráno v 5 hodin volala, že slyší tanky, že se třese země, slyší výbuchy. Takže já jsem jí řekl, okamžitě sedíte do auta a jeďte na hranici. A teďko mi vlastně říkala, že v té vesnici, kde ona bydlí, tak už je kompletně obsazená ruskou armádou a dokonce jsou tam nějaký žoldáci, že se tam dějou opravdu strašné věci. Po vyhlásení mobilizácie v Ukrajine klesol počet prichádzajúcich osôb. Ukrajinské orgány neumožňujú výstup z krajiny mužom od 18 do 60 rokov. Ukrajinská strana púšťa priebežne v malých skupinách iba ženy, deti a staršie osoby. Stále sa snažíme robiť minimálne aspoň tie bezpečnostné kontroly, aby sa tam v rámci migrácie samozrejme sa pokúšajú aj iné osoby dostať na územie Európskej únie, tak aby sme robili tú revíziu vstupov a zároveň v nejakej rovnováhe aj zrýchli ten hraničný vybavací proces. Policajci, vojaci, zdravotníci aj dobrovoľníci sa každý deň stretávajú s neuveriteľnými a častokrát smutnými príbehmi. Práve pri stretnutí sa s týmito ľuďmi naozaj človek tu tak naozaj reálne zažíva, že vo svete je v konflikt, teda na Ukrajine konflikt a že si to títo ľudia nesú vo svojom vnútri. A pri tom stretnutí naozaj stretávate ľudí, ktorí sa boja, ktorí majú slzy v očiach, deti, ktoré pláču. Sú to matky, väčšinou matky s deťmi, ktorí utekajú pred vojnou. Sú to rodiny, príbuzní, ktorí tu čakajú a tie stretnutia. Naozaj ľudia majú strach. Stretávame sa s ľuďmi, ktorí sa boja a boja sa možno dôverovať. Veľmi pomáha to, že sú tu dobrovoľníci aj práve z ich radov, teda z ukrajinských občanov, tu na Slovensku študentov, ktorí prichádzajú práve tým, že začujú tú ich reč, tak takto sú možno si istejšie a vieme im poskytnúť tú lepšiu pomoc.